Pozdravujeme všetkých fanúšikov Radionetu, zákazníkov alebo aj budúcich zákazníkov. Rozhodli sme sa dnes pustiť vám tento živý stream na Facebooku a YouTube, aby sme ukázali niečo zo zákulisia nášho vysielača na Inovci. Momentálne ideme na Inovec jednu anténu doladiť, lebo sme robili nový dokrývač v Dubničke. Taká malá obec, 170 tak nejako ľudí tam je. A potrebujeme doladiť vysielaciu anténu, lebo tá bola len podľa kompasu Uzoli bola robená. To znamená, no, od oka. To znamená, že teraz ju ideme doladiť úplne presne, keď už je Dubnička spustená. A snažíme sa vyliezť na Inovec. No, momentálne dole v dedine boli cesty čisté, ale už teraz začína byť viac a viac snehu. Ak chcete vidieť, ako bude na Inovci vo výške 1020 metrov, ako bude na Inovci, tak sledujte nás aj ďalej. Práve teraz živý prenos, samozrejme vďaka internetu Radionet. A už to, myslím, môžem otočiť. Počkaj, aby to bolo... Ja to vystrčím z okna, ale bude pravdepodobne dosť to šumeť. To znamená, že mňa nebude chvíľu počuť. To zamočím. Takže pre tých, ktorí sa pripojili ešte len teraz, sledujete živý prenos výstupu na Inovec na aute Opel Frontera, čo je servisné auto technikov Radionetu. A s takýmto niečím sa v podstate budeme potýkať po celú zimu, keď budeme chodiť na vysielač na Inovec robiť nejaké servisné zásahy. Dnes ideme len doladiť jednu antenku, ktorá smeruje na náš dokrývač smer Dubnička. Inovec je vo výške 1020 metrov, určite viete, že je tam aj inovecká chata. Je tam aj taká rozhľadňa pekná, však vlastne na nej sme, na nej máme antény, ona je tam nová. Takže taká príjemná turistika by to možno bola pre niektorých. A myslím, že aj lyžiarov, ktorí majú radi bežky, tak kľudne, však ináč na Inovci sa dá lyžovať. Je tam zjazdovka, že? Mal by tam ísť aj vlek. Áno, áno, kúsok nad chatou je vlek. Autom, ale tam už sa nedostanete. A ešte by som teda pripomenul, že od chaty vyššie cestička je v 5. pásme ochrany prírody. To znamená, že autom sa tam nedostanete. Ak by ste teda chceli ísť, no, keby ste chceli ísť na miesto, že na miesto nás si to vyskúšať, že sa tam dostanete v zasneženom počasí, tak potrebujete povolenie od lesov. Lesy SR, odštetný závod, myslím, že Trenčín, Dubodiel, no neviem už, kde sa to vybavilo. Ale je to taká kartička, ona je nalepená na okne. Takže takto to momentálne vyzerá, ja urobím aj takýto záber, len to bude šumeť. Zistili sme, že je to samý ľad. Neviem, ako ideme dole. Dole sa budeme asi gúľať ako snehuliaci. Už začína byť aj mla, ako naši Češi povedia mlha. Takže my ideme radšej pomaly, aby nás tu nešmyklo, ale po chatu by to malo byť ešte prejazdné. Lebo tady môžu chodiť auta do tej chaty. Aj vy, keby ste chceli ísť na takú túru, tak pri chate pekne odparkujete a potom pôjdete pešo na tú rozhľadňu, to je asi 2 km. A keď pôjdete späť, tak si môžete dať výborný jelení guláš na tej chate, doporučujem ho, je ozaj dobrý. Mám taký pocit, že okrem ľadu už začína aj sneh byť. Zotrž mi to okno. Otvoriť? Nie, zotreť, lebo som nič nevidel. Ale zaujímavé je, že tam bol sneh a tu už nie je. No, je, ale... Asi tu svietilo slnko cez... No, je to možné.
Takže ešte raz pre tých, ktorí sa pripojili v tejto chvíli, sledujete live stream technického oddelenia firmy Radionet, ktorá má vysielač na Považskom Minovci a práve teraz technici sa snažia výjsť po zasneženej ceste smer Inovec. Momentálne sme asi v 1/3 výstupu. Takže ešte je to prechodné. Najhoršie to očakávame od chaty smerom hore. Inovec je vysoký 1000 metrov nad morom a očakávame, že tam bude snežiť a sami sme... A už nás trocha šmíka. Už prvá zákruta, no spomal radšej. Alebo zapni štvorkolku. To je ešte horšie. Myslíš? Keď ti zadok vyjde, tak ho vyrovnáš. No tak je aspoň. Keď ti ujdeš všetky 4 kola, ty nemáš ďalej vyrovnať. No, bo aspoň môžeš spomaliť motorom. Aby sme to upresnili, tak štvorkolka je Opel Frontera pre offroadákov, ale gumy žiaľ nemáme offroad, máme len také mestské, to je taká mestská štvorkolka, tá Frontera, ono to nie je až tak úplne do hôr, ale ako pre technikov po takýchto cestách to stačí. No po zasnežených možno nie, takže možno sa tento livestream skončí tak, že povieme Inovcu pápa, otočíme sa na tých našich galuskách a pôjdeme domov. Možno. Kde sú tie kotliny, tak choď radšej pomalšie, lebo budú mať živý prenos nášho kotúlenia. Vieš, koľko budeme mať pozeranosti? No, to bude sledovanosť teda. Ono sa to automaticky potom uloží na Facebook ako záznam. To znamená, aj tí, čo nepozerali to naživo, ale pozrú si to v archíve, tak to budú vidieť. No a keď sa nám niečo stane, tak to budete vidieť naživo. A keď náhodou niekde zapadneme, tak pre istotu vopred pripomínam, ak máte pri sebe deti, tak radšej ich odneste. Ťaha oči. Čo to smrdí? Acetón? Acetón. Čo ti vyteká, či čo? Neviem, asi. To je super. V aute nám vyteká acetón. Tam sú 3 fľaše alebo koľko. Tak aby ste videli, kto tu komentuje. Sme tu. Už sme na chate. Tak to je potom nad tou chatou. To je nad chatou. Takže momentálne to takto vyzerá na inoveckej chate. Láve. Oj ty kurák. Čo bojíš? Si mal robiť, keď budem vonku z auta. No, teraz musíme ísť pre kľúče. Stream zastavovať nebudem. Miro zoberie do ruky foťák a môže natočiť, ako je tu veľa snehu. Veľa. 5 cm. Natoč trocha, ako je tu snehu a tak. Len to nevypínaj, lebo sa zastaví prenos. Trpaslík. Je tam ľad pod tým. Však ti hovorím, že to je normálne taká škrupina na tom. No, chatár povedal, že viac ako 15 cm nepadlo snehu, čiže mali by sme výjsť na štvorkolke. Lenže to nevie, že my máme takéto galusky. Takže, ak vyjdeme, budeme si blahoželať, či gratulovať. Poďme teda na to. Ja či sa pohneme. Halo. Stoj! Auto. Počkaj, podržíš to? Alebo musím si dať rukavicu, lebo mi odpadne ruka. Šoférovi dávam foťak podržať. No, čakáme na pokuty, pani policajti, keď sledujete tento prenos. Zavri si okno, lebo za mňa. Zákazová značka. My môžeme
sme všade. Dobre. Tak zakúrime trocha. No! Zatiaľ ideme. Zatiaľ ideme. Sme... Pre tých, čo sa náhodou pripojili teraz, tak ideme na Inovec. 1020 metrov nad morom. Už sa cítime ako opakovací papagaj. Ale predsa len pripájajú sa noví ľudia a nevedia, aký je účel vlastne tohto videa. No účel nie je v podstate žiadny, len sme vám chceli ukázať, že ako je na Inovci, až by ste sa náhodou chceli vybrať na nejakú prechádzku turistickú, lebo na Inovci je nová vyhliadková väža, tak asi takto to tam momentálne vyzerá. U nás na firme napríklad v Banovciach a v okolí je momentálne cesty prejazdné, bez snehu, i keď trošku snežilo, ale je to všetko mokré. Tak tu vidíte ten rozdiel, ako to vyzerá teraz, že je tu zatiaľ udúpaný sneh, pod ním je troška ľadu, aspoň teda pri chate bol ľad. Je tam ľad všade. Zároveň chceme ukázať, že ak by nejaká technika odišla na Inovci, tak aby ste videli, že prečo, doľava ideme, že prečo nám trvá napríklad 2 hodiny, kým danú vec opravíme. Pretože my musíme výjsť takýmito cestami v zime. V lete je to o dosť kratšie. V lete trvá výstup Pol hodinu. No, a keď ideme z Partizánskeho z Banovec, tak za 1,5 hodinu sme hore na Inovci. Ale takto cez zimu, jednak ideme pomalšie, jednak párkrát zapadneme. Teplota aktuálna 1 minus 1. Mohli zobrať z Európskej únie a spraviť cestu. Keby to bol nejaký turistický tento. No áno, ale tá väža je tu rok. Necelý. No vlastne, no takto pred rokom sa postavila a my sme tam dali vysielače v podstate ako úplne prvý. Teraz už je tam viac firiem, ale my sme boli ako prvý. Prvý sme zapájali elektromer. A ešte možno môžem povedať, že elektrika na tú väžu je ťahaná 2 km pod zemou. To sme my nekopali, ale... To sme my nekopali, no. To už kopali profíci, na to bolo aj stavebné povolenie treba a tak ďalej. No by ste vedeli, že prečo spustenie Inovca trvalo pol roka. Hlavne kvôli papierom. Aj kvôli počasu. No aj kvôli počasu, lebo takto v zime, ešte takto, ako tak pozerám, tak ešte sa tu dá ísť, ale keď sme minulý rok sem išli, nie, minulý rok sme sa tuším vždy dostali. Á, raz sme sa nedostali. Raz sme sa nedostali? Koľko bolo snehu? No viac, jak to tak. No to bolo, však to muselo byť ale 20 čísel. Keby sme mali dobré gumy, tak vyjdeme všade a toto nás nezastaví, toto je nič, toto je pre poriadne gumy, je toto papier je. Kurva, začíname sa rosiť, musím otvoriť. Aj mlá je vonku.
teplota minus 1,5, takže tento sneh sa drží. A mňa už ruka boli. Foťak je ťažký. Dúfam, že ten acetón sa tu nevylieva na sedačky. Bola ako podozrivo smrdí. Do kybla. Paráda. A nie ide ravy? Nie. Tak je dobre. Kybel vyjebeme preč aj tú fľašu. Nehraj, že to živý prenos, neviem to vypípať. Každý vie, čo to je vyjebeme. Aha. Ale pre istotu decka zoberte preč. Toto je tá jebnutá zatačka. No, hlavne keď zapadneme. Zatiaľ to ide. Musí byť aj dobrý šofér. Pochválime ťa. Tu ho máme, aby ste vedeli, kto. A tu má voňavky. No, už sme hore za. No. Takže, priatelia, vyzerá to tak, že na Inovec sa dostaneme. Ešte taká čerešnička bude úplne na konci. Či vyjdeme až úplne hore. Ale mohli by sme. A ešte som chcel povedať, že na začiatku som povedal, že streamujeme vďaka Radionetu, ale ma napadlo vlastne, však ideme cez 3Gčko. Takže až hore na Inovci sa zapojíme na náš net. Wi-Fi-nou. Teraz ideme cez 3Gčko. Z foťaku prenosu do mobilu cez Wi-Fi a 3Gčko alebo 4Gčko od O2. A týmto im nerobím reklamu, ale my v rádiu aj vo firme používame O2. Všetci. Alebo jeden môže darovať, druhému neobmedzené hovorí. Ale to už robím asi fakt reklamu. Zadarmo telefón. Teraz sme hore. Tu choď ešte. Oslavujeme. Dostali sme sa sem. Sme na... Vylezeme až hore? A čo chceš ísť pešo? No, neviem, či je. Tak pomôže si mi. No a keď nie, tak čo, zapadneme? No. Po sucho sme mali problémy. No a skús to. Keď už ideme naživo. Skús to do roviny dať. Kurva, ale spojka smrdí. Smrdí, no. Takže nachádzame sa na Inovci, 1020 metrov nad morom. Podarilo sa nám sem výjsť autom. My išli nie tu hore, ale z toho kopčeka, tam šmykalo. A tu je ticho. Na stromoch je sneh. Toto je tá vyhliadková väža, o ktorej som hovoril. A na nej sú antény. Tieto nie sú konkrétne naše. Naše sú z druhej strany, smer na Banovce. No a pre turistov, ktorí sa sem chystajú, môžeme ešte zobrať toto. 1042 metrov, tak nie je 1020. Teniskách. No. Ja mám tiež iba tenisky. Paráda, čo? Máme aj čudem, že sme vyliezli. Na tých gumách. Takže ak ste sa pripojili teraz, tak
pozrite si potom z archívu celú cestu z Inovca, teda na Inovec, už neviem, čo rozprávam. Išli sme od... Ježiš, ako sa volá tá obec? Mytice. Jastrabie. Z Jastrabia sme išli na Považský Inovec. Dole bolo nič snehu. Tu je niekde 10, niekde 7. Záleží, ako je nafúkaný. A podarilo sa nám sem výjsť. Cesta to bola zaujímavá, párkrát nás šmyklo. Pripomínam, že výjazd na túto cestu je len na povolenie. To si za šmykol? Nie, toto som očistil. Poďka sa, keď si sa tu zjebal. Však aj ty. Ja som išiel po tebe. Je to dosť celkom. Dobre, ja idem pripraviť notebook. Na druhej strane. Ty sa napí zatiaľ. Poď, nevylejem to? Nie. Notebook. Kľúče. A vlastne odtiaľ to asi nič. Máme všetko. A však ideme anténu doľadiť. Ako živý stream už teoreticky nemusíme, išlo len o ten výstup. Ale môžem urobiť aspoň výhľad, ale bude hovno vidno. Daj mne napiť. A tamto môžeme dokončiť na onom. Hore. Fuj, studená je jak piča. Bereš. Studená. Kde mám čiapku? Aha. Podržíš mi Čo? točidlo? Nech si môžem dať čiapku. Nie, už nedrž to za displej, to je tvoja choroba. No a však keď si mi to tak nechcem hrešiť, ako dal. Vieš ako? O ocky. Cocot. Krásne snežík. Boha, škoda, sme si nezobrali lyže. Alebo sanky. No poďme hore. Bacha, šmíka sa je to zľadovateľe jak svinia. Čím ideš vyššie, tým sa viac šmíka. No. Pán kameraman. Ó. Perfektne. Ja keby sme boli už na Vianococh. Krásny výlet, pracovný. Tak radšej by som ležel na pláži. Už teraz v podstate tento živý prenos bude asi viac menej nezaživný. Už cesta na Inovec skončila, teraz už ide taká pracovná časť. Ale koho to zaujíma, môže sledovať. No. Snehu jak... No, dobre. Sme sa vybrali Česka. Takže ešte raz naposledy sme na telekomunikačnej rozhľadni Inovec. Technici firmy Radionet. Týmto živým streamom sme vám chceli ukázať, aké je to výjsť na prípadnú poruchu na vysielač, aké je to obťažné
A teraz je v podstate len polka novembra a už sa tu šmíka. Auto nás párkrát odhodilo do priekopy, ale ešte sme vyšli. V decembri to bude asi na lyžiach. Ty vole, jak nám zasnežilo anténu? Ty kokso, asi budeme musieť na ňu dať nejaké vyhrievanie, alebo čo? Musíme to obuchať. Preto sa asi aj trochu pádame. Ty vole, to čo je? Ako ani není vidieť. No. Cez to prejde? Tu to ani nehovorím. Vidíš tu vľavo? No. Tu sektorku úplne na tom zabradli. To je úplne podobné. By si mali zobrať kladivo na obuchanie. Tu, hej. No. Aj vysiela? Vysiela. No aj táto je naša. Kde je? Táto. Ale tá až tak... To je ešte začiatok. Tá nie je až taká strašná. No. Hentá, čo vysiela na držkovce je v pohode, to je tá vrchná. Tieto tri nie sú naše. Je tak bude meter snehu plúva. No, ale tieto sektorky sú naše, tie čo sú najvyššie a tie majú aj, tie dostali aj najviac zobrať. Jedna, druhá, tretia a tuto ideme doľadiť, to je smer Dubnička, ktoré sme dali len podľa kompasu. Jej, aj hentá je, pozri na ňu. Hentá je ešte jedna naša, ukážem ti ju. Táto. To tiež dostala. No. No nič. Musím to odložiť. Asi aj budeme musieť končiť stream, lebo bliká mi baterka. Jedine, že by som to prepol na mobil a išiel z mobilu. Asi to tak bude najlepšie, alebo mi už blíka. Však z môjho. Každopádne živý stream už ukončíme. Musíme si dávať na seba pozor, lebo sa tu šmíka. Ideme sa trápiť s rebríkom. Dobre. A zase niekedy pri živých prenosoch verím, že nás budete sledovať aj potom. Tak. Vidíme sa niekedy na budúce na tomto facebookovom profile firmy Radionet. Technici sa lúčia. Čau.